Clarissa Pinkola STS ženy, ktoré behali s vlkmi. Kapitola 15. Sledovanie. Kanto ondo, hlboká pieseň. Sledovať znamená mať taký jemný dotyk, takú ľahkú chôdzu, že sa môžeme slobodne pohybovať v lese a pozorovať okolie bez toho, aby spozorovali nás. Vlčica sleduje kohokoľvek a čokoľvek, čo prechádza jej územím. To je jej spôsob, akým zbiera informácie. Rovnako sa zjaví, potom vyparí ako dym a z nenazdania sa objaví znovu. Vlky sa vždy pohybujú veľmi meko a ľahko. Zvuk, ktorý vydávajú, je podobný zvuku Los Angeles Timidos. Najplachších anielov. Vlk sa najprv drží v bezpečnej vzdialenosti a sleduje tvora, ktorý v ňom prebudil zvedavosť. Potom sa zrazu z ničoho nič zjaví pred ním, vykukuje polovicou tváre s jedným zlatým okom spoza stromu. Náhle sa obráti a zmizne v škvrne bielej srsti a naježeného chvosta. No len preto, aby sa vrátil a znovu vynoril za votrelcovým chrbtom. To je sledovanie. Divoká žena sleduje roky ľudské ženy. Zazrieme záblesk jej prítomnosti a okamžite je opäť neviditeľná. V našich životoch sa zjavuje v toľkých maskách a v takých rôznych formách, že sa cítime obklopené jej obrazmi a naliehaním. Prichádza v snoch alebo príbehoch najmä v príbehoch z našich osobných životov. Chce vidieť, kým sme a či sme už pripravené pripojiť sa k nej. Ak sa pozrieme na tiene, ktoré vrháme, zbadáme, že to nie sú dvojnohé ľudské tiene, ale pôvabné tvary niečoho slobodného a nespútaného. Na jej území by sme mali byť trvalými obyvateľkami a nielen návštevničkami, pretože z tejto zeme pochádzame. Jej územie je našou vlastou a zároveň dedičstvom. Divoká sila našej duše, psyché, má dôvod sledovať naše kroky. Príslovie, ktoré vzniklo v stredoveku, hovorí, že ak sa niekto nachádza na zostupe a stíha ho veľká sila, a ak je táto veľká sila schopná schmatnúť tieň, potom by sa tiež mal stať sám o sebe divokou silou. Veľká a dobrá divoká sila v našej vlastnej psyche má v úmysle položiť svoju labu na naše tiene a týmto spôsobom nás prehlásiť za tie, ktoré k nej patria. Keď nám raz divoká žena uchmatne tieň, opäť patríme sami sebe, Najdeme sa vo svojom vlastnom, správnom prostredí a vo svojom pravom domove. Väčšina žien z toho nemá strach. V skutočnosti po opätovnom spojení bytostne túžia. Keby hneď v tejto chvíli objavili noru divokej ženy, zaraz by sa do nej vrhli a šťastne by divokej žene skočili do lona. Potrebujú len jedno. Naviesť správnym smerom teda nadol, vždy hlbšie, dole do svojej vlastnej práce, do svojho vlastného vnútorného života, dole cez tunel do nory. Do hľadania divokého a nespútaného sme sa pustili, či už ako dievčatka alebo dospelé ženy, z jediného dôvodu. Uprostred nejakej ošementnej záležitosti a úsilia sme pocítili na blízku nespútanú, ale nápomocnú prítomnosť zvláštnej sily. Možno sme našli jej stopy v čerstvom snehu v sne. Alebo sme si podvedome všimli tu a tam ohnuté vetvičky, okruhliaky prevrátené vlhkou stranou hore. A vedeli sme, že niečo požehnané nám skrížilo cestu. Vo svojej psyche sme vnímali vzdialený zvuk dôverne známeho dýchu. Cítili sme otrasy zeme a prirodzene sme vedeli, že niečo mocné a dôležité, akási divoká voľnosť v našom vnútri sa začala pohybovať. Nemôžeme sa odvrátiť. Naopak, nasledujme ju a čoraz viac sa učme, ako treba skákať, utekať a stopovať všetko, čo skríži naše psychické územie. Ak sme už začali sledovať divokú ženu, ona na oplátku milujúco sleduje nás. Zavíja a my sa pokúšame odpovedať ešte predtým, než si spomenieme, ako sa rozpráva jej jazykom. Ba dokonca ešte predtým, než presne vieme, komu sa vlastne prihovárame. A ona čaká a povzbudzuje nás. Toto je zázrak divokej a inštinktívnej podstaty. Aj bez plného poznania jednoducho vieme. Aj bez naplno rozvinutého zraku chápeme, že za hranicami samotného ega existuje zázračná a milujúca sila. Opal Witiová ešte ako dieťa napísala nasledujúce slova o vnútornom zmierení s touto silou nespútanosti: Dnes za súmraku som viedla dievča, čo nemalo zrak po úzkej cestičke lesom do sídla temnoty a tieňov. Viedla som ju k tieňu, čo kráčal v ústrety a dotkol sa jej líc zamatovými prstami. A teraz má aj ona záľubu v tieňoch a strach, čo nosila, zmizol. Veci, staročia stratené pre ženy, môžeme znovu nájsť, ak budeme sledovať tie, ktoré vrhajú. Ak vytvoríme sviečku pre Guadalupe, pretože tieto stratené a ulúpené poklady stále vrhajú tiene v našich nočných snoch. Vo chvíľach denných fantázií, starých, prastarých príbehoch, v poézii a v každom okamihu inšpirácie. Ženy celého sveta, vaša matka, moja matka, vy a ja, vaša sestra, priateľka, naše céry, všetky kmene žien, ktoré ešte nepoznáme – my všetky snívame o tom, čo je stratené a čo sa musí vynoriť z nevedomia. Všetky na celom svete snívame rovnaké sny. Nikdy nie sme bez mapy. Nikdy nie sme jedna bez druhej. Spájame sa v našich snoch. Sny vyrovnávajú, nastavujú zrkadlo hlbokého nevedomia a najčastejšie odrážajú to, čo sa stratilo čo treba opraviť a uviesť do rovnováhy. Nevedomie prostredníctvom snov neustále vynáša na povrch vedomia poučné obrazy plné symbolov. Divoká ríša snov sa ako legendárny stratený kontinent dvíha z našich spiacich tiel. Vynára sa spári a rozlieva okolo nás a vytvára ochranné materské územie. To je kontinent nášho poznania, krajina nášho ja. O tomto sa nám sníva. Snívame o archetype divokej ženy, snívame o opätovnom stretnutí a spojení. Z tohto sna sa každý deň rodíme a ožívame a počas dňa tvoríme z jeho energie. Noc za nocou, vzkriesené, ožívame z rovnakého divokého sna a za denného svetla sa vraciame držiac v ruke hrubý, drsný chlb polmesačného medvedia. Naše chodidlá sú čierne od vlhkej pôdy a vlasy voňajú ako oceán, les alebo táborák. Z tejto krajiny vstupujeme do našich každodenných šiat, do našich denných životov. Z tohto nespútaného miesta cestujeme, aby sme si sadli k počítaču, postavili sa k sporáku, pred okno, pred učiteľa, ku knihe, pred zákazníka. Vdychujeme nespútanosť do firemnej práce, do výsledkov nášho biznisu, do našich rozhodnutí, do nášho umenia, do práce našich rúk a srdc, do našej politiky, duchovnosti do našich plánov, domáceho života, do vzdelania, priemyslu, zahraničnej politiky, slobod, práv, povinností. Divoké ženstvo nie je len udržovateľné vo všetkých svetoch. Ono udržuje všetky svety. Priznajme si to. My ženy budujeme domovinu, každá s vlastným záhonom pôdy, naplneným z noci, snov a dňa práce. Túto pôdu rozširujeme v čoraz väčších kruhoch. Pomaly, pomaly. Jedného dňa sa z tohto stane súvislá krajina. Skriesená zem vstane z mŕtvych. Je to Munda de la Madre. Psychická vlast, ktorá existuje paralelne a rovnocene so všetkými ostatnými svetmi. Tento svet je stvorený z našich životov, nášho plaču a nárekov, našej radosti a smiechu, z našej podstaty, z našich kostí. Je to svet, ktorý stojí za to vytvoriť, svet, v ktorom stojí za to žiť, svet, v ktorom prevláda nespútaná múdrosť. Pri slove rekultivácia sa nám v mysli objavia predstavy buldozérov. Pri slove rekonštrukcia sa objavia murári a tesári pracujúci na obnove starého projektu. To je moderné použitie týchto termínov. Starší význam je však tento. Anglické slovo reclamation je odvodené zo starého francúzského výrazu reclamer, čo znamená privolať naspäť jastraba a dovoliť mu lietať. Áno, znamená to proces oslobodenia, aby sa niečo divoké mohlo na zavolanie vrátiť. Je to pre nás výstižné slovo. Používame hlasy svojej mysle, životov a duší, aby sme privolali naspäť intuíciu a predstavivosť. Aby sme privolali divokú ženu. A ona príde. Ženy sa nemôžu zbaviť volania. Ak sa má niečo zmeniť, potom sme to my. Máme v sebe predsa la sabe, tú, ktorá vie. Ak má prísť vnútorná premena, musí ju vykonať každá žena samostatne. Ak sa má udiať zmena vo svete, my ženy máme svoj vlastný spôsob, akým pomôcť k jej realizácii. Divoká žena šepká slová a spôsoby, a my ich nasledujeme. Beží, zastavuje a čaká, aby videla, či ju dobiehame. Má niečo, mnohé veci, ktoré nám chce ukázať. Ak sa nachádzame len krôčik od samostatnosti a oslobodenia, sme ochotné podstúpiť riziko a máme odvahu konať zakázanými spôsobmi. Tak vykopme z tej najväčšej možnej hĺbky kosti ktoré oplodnia nespútané a prirodzené aspekty života žien, mužov, detí či zeme. Použijeme svoju lásku a zdravé inštinkty, aby sme vedeli, kedy zavrčať, skočiť, prudko udrieť, kedy zabíjať a kedy ustúpiť, kedy štekať a zavíjať až do východu slnka. Ak chce žena žiť čo najbližšie pri božskej nespútanosti, musí viac potriasať hlavou, naplniť sa až po okraj, musí si viac vyvinúť čuch na veci a ľudí, vie tvorivejší život, musí sa do všetkého viac namočiť, potrebuje viac samoty a viac ženskej spoločnosti. Musí viesť prirodzenejší život, mať viac ohňa, viac ducha, viac variť slová a nápady musí väčšmi oceňovať sesterstvo a ženské spoločenstvá. Viac siať, viac sa starať o základnej zásoby, prechovávať viac láskavosti voči mužom, postarať sa o väčšiu revolúciu v susedstve, viac sa venovať poézii, viac maľovať skutočnosti a výmysly, hlbšie siahať do divokého ženstva. Musí väčšmi viť, a najmä potrebuje oveľa viac kanto ondo. Viac hlbokej piesne. Musí si vytriasť kožuch, vykročiť po starých chodníčkoch, používať svoje inštinktívne poznanie v praxi. My všetky si môžeme uplatniť členstvo v pradávnom kláne zjazvených, hrdoniesť bojové jazvy našej doby, napísať naše tajomstvá na steny, odmietať pokoru a hambu a prejsť skrz a von. Neplitvajme hnevom. Na miesto plitvania sa ním posilníme. Nech je väčšina z nás prefíkaná a rafinovaná a používa svoj ženský um. Majme na pamäti, že to najlepšie sa nemôže a nesmie skrývať. Meditácia, vzdelanie, všetky analýzy snov, Všetko to poznanie Božích plánín nemá žiadnu cenu, ak si to necháme len pre seba alebo pre pár vyvolených. Čiže vidíme von, kdekoľvek sa nachádzame. Zanechajme hlboké stopy, pretože môžeme. Staňme sa starenou v hojdacom kresle, čo kolíše myšlienku, až kým znovu neomladne. Buďme tou odvážnou a trpezlivou ženou v polmesačnom medveďovi, ktorá sa učí odhaliť ilúziu. Nenechajme sa rozptýliť pálením zápaliek fantázie ako dievčatko so zápalkami. Vytrvajme, kým nenájdeme tých, ku ktorým patríme. Tak ako škaredé káčatko. Vyčistíme tvorivú rieku, aby La Lorona mohla nájsť to, čo jej patrí. Tak ako bezruká panna, nechajme sa viesť cez les vytrvalým srdcom. Zbierajme kosti stratených ceností ako La Loba a vyspievajme ich naspäť do života. Odpustme toľko, koľko sa dá. Trochu zabudníme a veľa tvorme. To, čo dnes vykonáme, ovplyvní budúcnosť našej pokrvnej línie po praslici. Céry cér našich cér si nás budú pravdepodobne pamätať. A čo je najdôležitejšie, budú kráčať v našich stopách. Spôsobov a prostriedkov spoločného života s inštinktívnou podstatou je mnoho. Odpovede na najhlbšie otázky sa menia súčasne s tým, ako sa meníme my a ako sa mení svet. Preto sa nedá povedať, urob toto či tamto. Presne v tomto poradí a všetko sa vyrieši. No, keď som stretla počas svojho života vlkov, snažila som sa uhádnuť, ako to len robia, že väčšinu času nažívajú v celistvosti a harmonii. Pre pokoj duše by som teda odporučila pustiť sa práve teraz do ktoréhokoľvek bodu na nasledujúcom zozname. Tým z nás, ktoré sa trápia, môže veľmi pomôcť, keď začnú s číslom 10. Všeobecné pravidlá vlka pre život. Po prvé, jedz. Po druhé, odpočívaj. Po tretie, medzi tým sa túlaj. Po štvrté, preukazuj lojálnosť a vernosť. Po piaté, miluj deti. Po šiesté, Hašťer sa a zavíjaj pri mesačnom svite. Po siedme, nastraž uši. Po osme, staraj sa o kosti. Po deviate, miluj sa. Po desiate, často zavíjaj.